repery, tu sú muži ostrí. Tu peru má život riadne drsnú chuť. Tu repery, dar repákov, musíš sa premeniť z masla na tuky. A nechceš zahynieť, tu nie si doma, musíš opustiť ranč. Nestrácaj kuráž, musíš opustiť ranč. Tu repery, slabý miesto nemá. Opustiť ranč, tu chlapa nečaká žiadny tichý raj. Musíš opustiť ranč, ak nevieš, čo je to západ divý. Pokiaľ si slabý a bojazlivý, na to nesadaj. Je tebe nesvedčí ranč. U nás na farme. Musíš opustiť ranč, musíš opustiť ranč, musíš opustiť ranč, musíš opustiť ranč. Hľadaný Alameda Slim. Odmena za dolapenie $750.